Lucia spomína. Naši nám doporučovali, aby sme sa modlili ruženec. Keďže sa nám však čas hrania zdal príliš krátky, vynašli sme spôsob, ako byť s ním rýchlo hotový. Púšťali sme zrnká ruženca medzi prsty a hovorili sme len Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Keď sme sa domodlili desiatok, povedali sme po dlhšej prestávke len slová Oče náš. A tak sme sa ruženec pomodlili za chvíľku. Po zjaveniach deti začali vyhľadávať čas na modlitbu ruženca. Zjavenie Panny Márie obrátilo našu pozornosť na novo k nadprirodzenú, ale oveľa príjemnejšie. Namiesto pocitu bezmocnosti v Božej prítomnosti, ktorý nás i telesne vyčerpával, zanechalo v nás pokoj a neskrývanú radosť, ktorá nám nebránila o udalosti hovoriť. Avšak o lúčoch svetla, ktoré nám naša Pani zoslala svojimi rukami a o všetkom, čo s tým súviselo, sme mlčali. Niečo nás k tomu vnútorne pobádalo. František pri zjavení Pannu Máriu nepočul a tak Františkovi sme potom hovorili všetko, čo nám Panna Mária povedala. Bol šťastný a radoval sa z prísľubu, že príde do neba. Skrížil si ruky na hrudi a zvolal: Ach, Panna Mária, budem sa modliť toľko ružencov, koľko budeš chcieť. Od tej chvíle sa začal od nás vzdiaľovať, ako by sa išiel prechádzať. Keď sme na neho volali a pýtali sa ho, čo robí, zdvihol ruku a ukázal ruženec. Keď som mu hovorila, aby sa šiel s nami hrať a potom sa modlil s nami, odpovedal: Potom sa budem modliť tiež. Nespomínaš si, že Panna Mária hovorila, aby sme sa často modlili ruženec? Keď sme v deň zjavenia prišli na pašu, sadla si Hyacinta zamyslene na skalu. Hyacinta, poď sa hrať. Dnes sa mi nechce. Prečo sa nechceš hrať? Pretože premýšľam. Tá pani nám povedala, že sa máme modliť ruženec a prinášať obety za obrátenie hriešnikov. Ak sa teraz budeme modliť ruženec, budeme sa musieť pomodliť celý Zdravás Mária a celý Oče náš.